Filip, Erika. Cirkev sa s vami raduje a víta vás i vašich drahých rodičov aj priateľov v tento deň, keď stojíte pred Bohom, naším Otcom a vstupujete do manželstva na celý život. Milí novomanželia Erika a Filip, vážená rodina, ctení hostia. Dnes tu stojím nielen ako svedok, ale aj ako človek, ktorý pozná Eriku celý život. Hoci sme sesternice, vždy ju budem brať skôr ako sestru. Zažili sme spoločné chaty, nekonečné večerné tancovačky, rodinné oslavy a fašiangy, kde sme sa vždy stali hlavnými hviezdami parketu. Vždy si moja parťačka do každého dobrodružstva. Je za každú srandu a kam príde, tam nuda určite nehrozí. Práve tieto chvíle mi dnes pripomínajú, ako dlhú cestu sme spolu prešli. Od dvoch bláznivých dievčat, ktoré si užívali bezstarostné detstvo, až po deň, keď tu dnes jedna z nás stojí ako nevesta. Filip, pamätám si na deň, keď si zavítal do našej rodiny. Myslím si, že zo začiatku si mal z nás úplný chaos. No ako čas plynul, stal si sa neodmysliteľným členom našej rodiny. Od prvého momentu, keď sme ťa spoznali, bolo jasné, že si veľmi slušný a úctivý chalan. Dokonca až natoľko, že si väčšine rodiny vykal. A úprimne si myslím, že niektorí sa už úplne vzdali nádeje, že im niekedy začneš tykať. Dnes ste si slúbili spoločný život. Nebude vždy dokonalý. Budú dni plné smiechu aj dni plné víziev. Ale želám vám, aby ste všetkým prechádzali tak ako doteraz spolu. Aby ste sa nikdy neprestali smiať, zachovali si pokoru a rešpekt. Aby ste si o mnoho rokov sadli na terasu vo vašom krásnom dome, pozreli sa na seba a vedeli, že by ste si jeden druhého vybrali znova. Erika, ďakujem ti za detstvo, ktoré sme spolu prežili, a všetky spomienky, ktoré spolu máme a ktoré si uchováme. A tebe, Filip, ďakujem za to, že ju robíš šťastnou. Erika, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Filip, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pripíme si na krásny a šťastný život novomanželov, na ich lásku, spoločné sny a všetky krásne roky, ktoré ich ešte čakajú. Na zdravie! Let's just run. Manželia, milí svadobní hostia. Dovoľte, aby som vás privítala na hoteli Vršatec a mene celého kolektívu vám do spoločného života zaželala všetko len to najlepšie.
fairy tale uncommon. So let's just